Po katastrofických udalostiach sa Zem upokojila. Táto udalosť znamenala prechod do nového veku a vyžiadala si vysokú cenu. Ľudstvo prešlo elektromagnetickou nulovou zónou, čo malo za následok stratu Kristovho vedomia. Všetci obyvatelia vrátane Marťanov stratili všetky spomienky a schopnosti. Priemerná dĺžka života sa skrátila približne na 90 rokov. Počas týchto udalostí niektorí obyvatelia Zeme neunikli potope a väčšina obyvateľov Atlantídy zahynula. Kontinent bol zničený a stratil sa pod vodou. Táto zmena pretvorila základy ľudskej existencie. Ľudská DNA prešla na dvojvláknovú štruktúru, čo si vyžadovalo, aby ľudia na Zemi začali všetko odznova. Každý jednotlivec bol vyzvaný, aby prekonal svoje genetické obmedzenia a dosiahol vyššiu úroveň vedomia. Ľudia sa museli nanovo naučiť, ako efektívne využívať svoje rozšírené schopnosti, ako napríklad zvýšenú intuíciu, schopnosť hĺbšieho emocionálneho a intelektuálneho poznania. Pokračovanie v 16. časti.